Kluby sú fantastické, čakali sme na to celý rok. Už na poroch sme tušili, že máme nejakú šancu a že by to chceli dotiahnuť do majstrovského titulu. Aj sa nám to podarilo, takže som veľmi, veľmi rád za chlapcov, za každého a skvelé pocity, úplne skvelé pocity. Máj 2026. Deň, ktorý sa zapísal do histórie futbalu v Tekovských Lužanoch. V ten deň sa rozhodlo o tom, na čom klub pracoval niekoľko rokov. Posledný zápas sezóny priniesol chvíľu, na ktorú hráči, tréneri aj fanúšikovia čakali. V rozhodujúcom zápase proti Výškovciam nad Ipľom zvíťazili domáci 11-0 a po záverečnom hvizde mohli osláviť postup do krajskej súťaže. Tento deň bol vyvrcholením práce mnohých ľudí, ktorí roky venovali svoj čas a energiu tomu, aby sa futbal v Tekovských Lužanoch opäť posunul ďalej. Hráči, tréneri, ľudia okolo klubu, aj fanúšikovia si konečne mohli užiť chvíľu, na ktorú čakali. Myslím si, že mohol by som sa vrátiť k mojej osobe, ktorý tu končil ako hrajúci tréner. Bohužiaľ sme vtedy vypadli z 5. ligy. A urobil som dobrú vec asi zrejme pred 9 rokmi, keď som sa angažoval v lužianskom futbale. Otvorili sme hneď na rok dorast a pred 4 sezónami, keď som preberal Ačko, tak sme si dali ciele, že by sme chceli do 3-4 rokov postúpiť, čo sa nám aj podarilo, takže úplne super. Splnilo sa všetko, čo sme si zaumienili, všetky naše ciele, ktoré boli dôležité. Lužani si zaslúžia znova minimálne ten kraj hrať 6. ligu, takže super. Určite to nebolo jednoduché, totižto tento rok veľa dobrých hráčov prišlo do okresu, to znamená, že sme mali 4-5 mužstiev silnú konkurenciu, čo sa aj na tých niektorých výsledkoch dalo vidieť, že sme vyhrávali a bojovali sme v ťažkých zápasoch, kde sme zbierali dôležité body, preto sme to nakoniec aj zvládli a vyhrali. A chalani boli skvelí, totižto sa nám vrátili domáci hráči, legionári, ktorí hrávali v vyšších súťažiach, to nám pomohlo. Základ bol vyslovene dobrý, ktorý sme si tu my udržiavali tie posledné 2-3 roky a s tými novými posilami to bolo pomerne jednoduchšie, takže odmakané to bolo. Skvelá kabína je, ja ako tréner, ktorý už trénujem pomaly 14-15 rokov, môžem povedať, že vyslovene dobrý kolektív je a strašne dôležité, čo musím povedať, diváci a skvelé pozadie, obec, pán starosta, ktorý nám vyhovel, ktorý nám pomáhal a ja som si mohol robiť svoju robotu, ktorá takto dopadla, ako vidíte. Futbal v Tekovských Lužanoch má obrovskú tradíciu, pretože oficiálne prišiel futbalová lobda pre Lužančanov prišla ešte v roku 1919, ale oficiálne zápasy začali hrať v roku 1930. Za celé obdobie, podľa štatistiky, sme hrali futbal 36 sezón v krajských súťažiach, s touto sezónou 30 sezón v okresnej súťaže. Podľa toho vyplýva, že Lužany patria do krajskej súťaže. Prešli sme krízu, keď sme v roku 2006-2007 vypadli z okresnej súťaže. Možno nám to pomohlo k tomu, aby sme sa uvedomili, trošku naštartovali inak ten lužiansky futbal. Viac sa venujeme našej mládeži, lužianskym futbalistom a dneska sme dosiahli úspech, ktorý je výsledkom poctivej práce trénera, poctivej práce hráčov. Ja im k tomu viem iba zagratulovať a zaželať si, aby Tekovské Lužany takto oslavovali alebo takéto výsledky získavali aj v tej krajskej súťaži. Verím tomu, že máme na to všetky predpoklady, máme šikovnú mládež, dobré zázemie a verných divákov, fanúšikov, ktorým ďakujem, že sprevádzali naše mužstvo aj na domácich, aj na vonkajších zápasoch. Aj vďaka ním sme tam, kde sme chceli byť, teda v krajskej súťaži. Such a waste.
Walking on the city lights. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up. I'm going all the way up. I'm letting go in my heart of everything that holds me down. And it's feeling like I've been in the roof. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Dneska sme majstri. Zajtra Beautiful, and very shit behind me. Feeling like a stranger on a foreign land. Far away, far away, Oblasťou majstrovstva v Levici. I